V stredu 15. decembra sa zástupkyňa izraelského veľvyslanca a konzulka Michal Kali zúčastnila svoje prvej návštevy v Holíči. Návštevu privítal primátor mesta v budove mestského úradu. Aj konzulka ešte raz. Srdečne vás vítam tu v Holíči. Dúfam, že sa vám bude páčiť. He's hoping that you will enjoy it here. A že spoznáte normálnych, ústretových ľudí. And you will get to know good people around. Malo by sa oficiálne sedieť pôjim chrbtom v okno, ale je to podľa mňa také trošné dvorile, tak posadíte sa hen tam, aby ste mali. Bola to naozaj taká bohumilá aktivita. Dozvedeli sa, že v Holíči, nie je ich veľa, je tu stredisko, kde sú umiestnené týrané ženy aj so svojimi deťmi. A na základe tejto skutočnosti chceli v tomto adventnom čase, aj keď pre Izrael to adventný čas nie je, spríjemniť ten život a zľahčiť ten život hlavne tých detí, ktoré sú v tomto našom zariadení. Áno. Takže priniesli materiálne dary a ja mám z tejto ich aktivity a z tejto ich snahy naozaj úprimnú radosť. Vážim si to, že v tomto predvianočnom čase si na týchto ľudí, ktorí to naozaj potrebujú, niekto spomenul a prišli sem. Na mestskom úrade strávili takmer 2 hodiny a zaujímalo nás, o čom diskutovali. Samozrejme, že boli to všeobecné témy, ktoré pri takýchto pracovných stretnutiach s ambasádormi či veľvyslancami vždy sú na programe. Som im obostrel históriu mesta Holíč, nášho rodinného striebra, holíckého zámku a aj ten dnešný život v tom 21. storočí, školy, edukačný proces, výrobný proces, kultúrny či spoločenský život. Ale bavili sme sa aj o Izraeli, bavili sme sa aj o vzťahoch a kontaktoch, ktoré máme so židovskou komunitou tu na Slovensku, či je to pán Meščan, či už je to už nebohý dnes Tibor Kornfeld a jeho syn Martin Kornfeld, s ktorými máme nadštandardné vzťahy a aj vďaka tomu máme prenajatý ten pozemok pod rozhľadňou pri veternom mlyne. Samozrejme aj o takej, nazvime to, achilovej pete, tým je židovský cintorín, kde som vysvetlil situáciu. Mňa teší, že teda pri tej revitalizácii nefungovalo len a nebolo aktívne len mesto Holíč, áno, spolu so správou mestského majetku, ale aj rôzne dobrovoľnícke skupiny, ktorým ďakujem. Len bol paradox, že či už minulý rok alebo tento rok, vždycky ten začiatok vegetačného obdobia spadol do toho lockdownu a do rôznych karantén vďaka covidu a proste tí ľudia neboli, ktorí sa tam mohli na tej revitalizácii aktívne zúčastniť. Tieto aktivity a samotnú revitalizáciu samozrejme započneme v príhodný čas, keď nám to život a tá situácia dovolí. Teší ma, že som im mohol predstaviť aj to naše rodinné striebro. Teraz akorát odišli na takú krátku prehliadku, tak som presvedčený, že ich to zaujíme a bude sa im to páčiť. Svojou návštevou tiež vyjadrila podporu ženám a deťom v Centre pre týrané ženy a deti, kde odovzdali vecné dary. Potom sa všetci presunuli do areálu zámku, kde v Kongresovo-osvetovom centre pokračovali v diskusii. V poobedných hodinách sa zástupkyňa veľvyslanca spolu so svojimi asistentmi presunuli do zámku, kde si pozreli nielen pôvodné miestnosti, ako je kaplnka a čínska sála, ale i múzeum a pivnice. Následne po prehliadke zámku pokračovala prehliadka i židovského cintorína. V prvom rade si treba povedať, že je to majetok židovskej obce. A to sme videli aj pri tej požiadavke mesta Holíč, keď sme získali, respektive keď sme išli do získania grantu v rámci projektu Vízio na tú rozhľadňu.
nechceli ani počuť, aby sa vzdali svojich majetkových práv a povinností, čiže predaja toho pozemku. Ten prenájom trošku tak odľahčím, pomaly je drahší, než keby sme podobný priestor prenajali niekde na Manhattane v New Yorku, keď to máme zosobniť alebo priradiť k tej revitalizácii a údržbe toho židovského cintorína. Čo sa týka židovského cintorína, vnímam ho jak určitú takú kultúrno-spoločenskú pamiatku v meste, historickú, to je bez debaty. Áno, treba si povedať, že pred tými x desiatkami rokov, v 40. rokoch, vlastne tá vojenská, politicko-spoločenská situácia zlikvidovala židovskú komunitu tu v meste Holič, ktorá tu bola naozaj silná. Boli to ľudia, ktorí aktívne tu fungovali, či už v tom biznisovom sektore, spoločenskom alebo aj duchovnom. Mrzí ma, že ten budovateľský socialistický realizmus, vďaka ktorému sa vybudovalo to sídlisko SNP, ale na druhej strane padli to staré jádro mesta Holíč a medzi ním aj tá židovská synagóga, ktorá tiež bola určitým spôsobom tu v našom meste takým pointom, kde sa odohrával ten nielen duchovný, ale aj ten spoločenský život tejto entity. Toto sú proste skutočnosti, ktoré tu boli, ktoré už tu dnes nie sú. A ten židovský cintorín je takým posledným pozostatkom ľudí, ktorí tu kedysi fungovali a boli pevnou súčasťou toho spoločenského a aj kultúrneho koloritu mesta Holíč. Zástupkyňa veľvyslanca bola veľmi milo prekvapená nad pamiatkami, ktoré sú v meste sú. Veríme, že sa jeho Holíč páči a zavíta k nám aj na budúce.